Čiže kedy som sa naposledy zapotil pri svojej práci, pokiaľ pracujete v pyrotechnickom obleku, ktorý váži viac ako 30 kg, tak sa spotíte, aj keď na to nie je dôvod veľakrát. Naposledy sme mali taký zaujímavý prípad, kedy sme vykonali vlastne domovú prehliadku jednej osoby, ktorá vyrábala výbušné systémy. V minulosti vyrábala aj podomácky vyrábané výbušniny. Táto osoba sa prezentovala tým, že chcela spôsobiť veľký výbuch. Čiže pri samotnej výkonnej domovej prehliadky sme sa stretli s množstvom nástrah, po celom byte boli nastiahnuté drôty, rôzne nádoby s neznámymi látkami, prášky, čiže tam sme vtedy zažívali zaujímavé situácie. Trvalo nám to 2 dní, kým sme celý tento byt prehľadali a vlastne zeškodili sme všetky nástroje a systémy, ktoré mohli by spôsobiť výbuch.